Tu, v rázovitej dedinke pri Trnave, pred hranicami samotného Bieleho kostola, si všímame, čo sa vlastne s našim okolím deje a ako hospodári chcú zachrániť svet. Tento chce zachrániť svet stromčekami. Sme už videli ten kosí. A my chceme zachrániť hospodári svet skateboardom. Tak si ho zoberme. Poďme sa skateboardovať. Zlého človeka sme dali nabok. Cez všetky voľné diery. A môžeme ísť kúsok za domček. Deti, poznáte prechod prechodcov? To sú pružky na zemi. Skoro som spadol do kríku. Motýl, poď sem, motýl. Motýl, dafodil. Motýl, dafodil. Čo to je dafodil? Není ho vidieť, dobre, maličký. Asi sa začnem špecializovať na natáčanie motýlov, keď zistím, ako ich udržať na kamere. No, okej. A tu už je Deep Rock Boulevard, tu všade. Aj spadnutá značka je tu. Okay. Všimnime si túto spadnutú značku, lebo ona nie je spadnutá, len ju tam položili. To by znamenalo zákaz zastavenia za značkou, keby bola postavená. A to asi nemám samovolne vyrobiť, tak idem ďalej. Dobrý deň. Pekný deň. Aha, tam sú ľudia. Výborne, poďme sa skateboardovať. Okay. Teraz urobím kúzlo a teraz mám toto.
No, keď už máte skateboard, tak vám poviem, že keď je na zemi takýto malý kamienok, nemôžete ísť nikam. Ahoj. Bird and flying up to the sky. Že ten kamienok som zase našiel, ešte som ho ťahal 1 meter v kuse. Asi to bola kostka. Takže všimnite si v Trnave, keď idete do Kamenáča, čo je jedna ulica z milióna, ktorá je takto zariadená, je takáto drevená lavička. Alebo takýto drevený koš, alebo takáto zastávka autobusu. Poďme na zastávku autobusu. Čau Marek, Jurkože, jak sa máš, čau? Chcel by si postaviť domček, keby si vedel kde? No vyskúšaj. Možno sa nič nestane. Takže ja akože Sváčko vyzdvihuje svojich známych, lebo teda nechce na nich zabudnúť, nemá dôvod na nich zabudnúť. Sváčko ahoj. Mestný duch. OK. To už sa realizuje nejaký taxioník. Onyx počúva. Dvojka, 13 sieť, liniek, MHD, áno. Pozor, dobrá správa, to nie sú drogy, to je autobusová trasa. Takže poďme sa na to pozrieť. Čiže, že ako, to je ako tuto sme? Že áno, že toto dole, že to je vľavo a že tuto hore je Družba Kopánka, že to je tuto. Že OK. Čiže, že to je jak metro, hlavne, že to samé bolo čo také. Ja som tam nebol, ale myslím si, že to je toto isté. Že ja som tu, červená čiarka, idem sem, takže môžem ísť červená a pozriem si, červená je. Trojka, tak si kúknem trojku, aha nie, tu není. Dokiaľ autobus, že idem, čau.